Sú zlaté šperky dobrá investícia? Toto je často kladená otázka od investorov, zberateľských predmetov a bežných ľudí. Aby sme si na túto otázku vedeli odpovedať, musíme sa najprv pozrieť jednotlivo na výhody i nevýhody zlatých šperkov v pomere so zlatými zliadkami. Vítajte na našom kanáli, dnešná téma je zlaté zliadky versus zlaté šperky. Pokiaľ chcete mať prehľad o dianí v dnešnej ekonomike a zaujímate sa o drahé kovy, zvážte odber nášho kanálu, kde pravidelne publikujeme videá na tieto témy a vaša podpora nám pomáha produkovať viac vzdelávacích videí do budúcna. Keď sa pozrieme na svetový dopyt po zlate, tak môžeme vidieť, že až 50% dopytu tvoria šperky, z čoho táto časť pochádza najmä z Číny a Indie, kde má zlato kultúrnu a sentimentálnu hodnotu a dedí sa z generácie na generáciu. Ďalších 40% tvoria priame investície do fyzického investičného zlata a 10% tvorí dopyt z oblasti priemyslu. Z prvého pohľadu sa môže zdať, že ak zlaté šperky tvoria väčšinu dopytu, musia slúžiť ako dobrá investícia. To, či tomu tak skutočne je, sa hneď pozrieme bližšie. Aby sme si ukázali odvrátenú stranu zlatých šperkov, je dôležité sa pozrieť na samotný biznis model klenotníctiev. Predajne klenotov majú isté náklady, ako sú priestory, kde šperky prezentujú, výplaty zamestnancov a marketing, a umelecké spracovanie, ktoré je technicky náročné a finančne nákladné. Na to, aby klenotníctví boli vôbec výnosní, musia predajom poraziť náklady a ešte na tom profitovať. Vo výsledku, teda ak nakúpime šperk v takomto klenotníctve, veľakrát kupujeme porovnateľnú gramáž zlata za 3 až 6 násobok ceny v pomere s investičným zliadkom. Nehovoriac o tom, že ide o zlomkové zlato s rýzosťou kovu priemerne okolo 58% a spravidla sa skladá zo zmesí, zlata a striebra s rôznou rýzosťou. Následne, aby som chcela predať takýto šperk, pri výkupe dostanem len štvrtinu až tretinu pôvodnej ceny. Samozrejme existujú veľmi vzácne historické a zberateľské sady klenotov, ktoré sa zachovali už od 14. storočia a spadali pod majetok známych šľachticov. Ich cena sa šplhá až na niekoľko desiatok miliónov eur, ale ide o celkom odlišnú kategóriu šperkov, na rozdiel od tých, ktoré viem nakúpiť v miestnom šperkárstve. Šperky je skvelé zaobstarať si pre radosť a potešenie a užiť si ich estetiku. O skutočnú investíciu žiaľ nejde. Reálna hodnota šperkov je výrazne nižšia než cena investičného zlata, ktorom je garantovaná rýzosť 24 karátov a aspoň 999,5 tisíc rýzosti kovu v zliatine. Napríklad v prípade nášho investičného zlata poskytujeme najvyššiu možnú dosiahnuteľnú rýzosť 999,9 tisíc rýzosti kovu, ktoré poskytuje len nízke percento obchodníkov na slovenskom a českom trhu. Ďalšou výhodou investičného zlata vo forme zliadkov a minci je to, že je oslobodené od 21% DPH na rozdiel od šperku. Keď to zhrniem, kupovať šperky s predstavou, že ide o investíciu, je žiaľ zásadný omyl, postavený na marketingu niektorých výrobcov a predajcov šperkov. A čo zlato versus diamanty? Určite zanechajte dole komentár, či by sa vám táto téma páčila, alebo navrhnite inú tému, ktorá by sa vám páčila. Pokiaľ vás zaujíma investovanie do zlata, v popise videa sa môžete prekliknúť na obsiahle spracovanú prednášku, kde sa rozprávame, ako do zlata investovať, aké boli jeho historické trendy a aký je jeho význam v dnešnej hektickej ekonomike. Ďakujem všetkým za pozornosť, pokiaľ sa vám video páčilo, zvážte odber nášho kanálu a kliknite na zvonček. V budúcnosti plánujeme vydať ďalšie videá o investičnom zlate, tak nech to nepremeškáte. Prajem veľa investičných úspechov, čoskoro dovidenia.